Hľadáte spoľahlivý bike za rozumnú cenu? Tak Outok Traction by nemal uísť vašej pozornosti. Je to správna voľba nielen pre začínajúcich, ale aj náročnejších bikerov. Je to jeden z najpredávanejších modelov u nás a je ideálny pre všetkých, ktorí ešte stále preferujú dvojprevodník. Má spoľahlivé a presné radenie od Shimana 2x10. Kombinácia dvojprevodníku vpredu s 10 rýchlosťami vzadu je ideálna či už do kopcov, ale aj na dlhé presuny po rovinách. Základom bajku je hliníkový hydroformný rám z dvakrát zoslabovaných trubiek, čo robí váhu bicykla 13,3 kg. Rámu sekunduje vzduchová vidlica od firmy RST. Samozrejmosťou vidlice je jej nastavenie podľa vašej váhy a uzamykanie z riaditok. Brzdy tu máme hydraulické, a to konkrétne od výrobcu Tektro. Tento bike odporúčam každému, kto to s cyklistikou myslí naozaj vážne a chce si dopriať kvalitný stroj za rozumnú cenu. Nájdete ho na našich predajniach v Bratislave a v Trenčíne vo všetkých veľkostiach. Momentálne máme na ňo špeciálnu cenu.